Pekné mrazivé ránko, pozdravujeme z Čertovice. Dnes nás čaká točenie nádherných realizácií. Sme na ceste do Bratislavy. Z firmy z Prešova sme vyrážali okolo 6 ráno. No a nech už sme tam. Tak to bola rýchlovka. Nachádzame sa na prvej realizácii nášho dnešného výjazdu a točenia. No a za mnou môžete vidieť nádhernú bioklimatickú pergolu v ešte krajšom prostredí. No veď posúďte sami. Na dnešnom natáčaní v poradí druhá bioklimatická pergola, taká dizajnová klasika, antracitová konštrukcia, strieborné naklapacie lamely, no a ako bonus z každej strany skrínové rolety a vo vnútri LED osvetlenie. No a čo by ste povedali na takýto nádherný prístrešok pre auto? Jedná sa o kvalitnú japonskú výrobu. Konštrukcia je z hliníka. Prístrešok je samonosný a teda netreba ho kotviť do stavby a odolá aj ozaj silným poveternostným podmienkam.